Ďakujeme ti za to a my sme veľmi radi a hlavne blahoželáme. Luzia, ahoj, čau. Víťazka Farmy číslo 15 je tu dnes medzi nami. Živá a zdravá, to je úplný základ. A ďakujeme, že si prišla medzi nás. Áno. No, po takom náročnom... Náročnej noci. Ako nebudeme klamať, keď povieme, že si ešte nespala. Nespala som. A je to asi celkom pochopiteľné z rôznych dôvodov. Každopádne si tu dnes medzi nami. Ako to prežívaš, prosím ťa? Ako, už si to spracovala celé? Ešte nie. Ešte stále mám adrenalín. Ja som vlastne preto nespala. Ja som mala možnosť si lahnúť. Išla som si lahnúť asi o 4 ráno. O druhej som došla ku kamoške, že sme sa ešte 2 hodiny vlastne o tom rozprávali a aj od tej 4. som nebola schopná zaspať do 6. rána, takže ešte adrenalín, ešte to nemám spracované. My ti gratulujeme k výhre. Stalo to za to tých 74 dní bez céry? Tak o tom by sa dalo polemizovať určite, keď sa bavíme o cere a o rodine, ale tak keď budem optimista, alebo budem sa na to pozerať tým pozitívnejším smerom, tak hej, pretože ťa to veľa naučilo. Veľa. A čo ťa to naučilo teda? Konkrétne? Okrem toho, že si odnášaš samozrejme veľa pekných spomienok, ti to dalo aj taký určitý pohľad na vlastné chyby. Môcť vidieť také zrkadlo na samého seba, ako reaguješ možno v nejakých kritických situáciách, keď si odizolovaný od tej spoločnosti a rodiny. A nie vždy som s tým bola stotožnená, čo vidím spätne v tej telke. Tak je to obrovská skúsenosť, že môžem vidieť vlastné chyby, na ktorých môžem pracovať a nejak aj napredovať sama so sebou. Wow, toto som tu ešte nepočul, mám taký pocit, že väčšinou ľudia vidia chyby na niekom druhom, vieš, že to som nevidel, ako on reagoval na mňa a tak ďalej. Ľudia často nereflektujú sami na seba, napriek tomu, že ty si vyhrala vlastne, vieš, tu nie si ako porazená, ty si tu ako víťazka, napriek tomu hovoríš o nedostatkoch, ktoré si sama na sebe videla. Rozmýšľala si v noci celú noc, že s kým sa rozdelíš s výhrou? Ale určite, a to už aj nemusela som rozmýšľať, my sme v podstate, ja už som to mala jasno, s M-kou napríklad ešte niekde počas diania samotného, keďže M-ka nám prispela výraznou sumou na účet tým, že sa vzdala kvázi 2 imunít, alebo teda jeden odstup a jedna imunita. A tam už bola dohoda dávno. Keby vyhrám, tak ti prispiem na to ojazdené auto, po ktorom ona túži. Takže to je určite ako dávno dohodnutá vec z mojej strany, slovo splním. A rozdelím sa určite šťastie aj s finalistami, nakoľko ja si myslím, že si to trošku zaslúžia určite aj oni. Boli sme tam na to traja a to, že si to mohol odniesť celú tú sumu iba jeden, neznamená, že oni dvaja si niečo z toho určite nezaslúžia. Čiže ste si vychádzali spolu? Vychádzali na začiatku, vychádzali asi prvé 2/3, potom nastali také tie ťažké situácie, kedy sme išli od seba, alebo teda ja od nich. A dnes sa vravím, dívam na to inak a som rada, že mi dali priestor pred samotným začiatím finále si veci vyrozprávať, že oni mi niektoré veci odpustili, že mi vytvorili dobrú atmosféru, ktorej ja som vôbec mohla odsúťažiť s nimi kolektívne, naspäť priateľsky. Nebyť nich, tak by som vlastne v takej pohode nebola. Takže za mňa si určite aj zaslúžia aj také malé gesto, že teda podelím sa s nimi. Myslím, že toto rádi počujú teraz momentálne ráno. Aké máš plány teraz? Vieš, už všetko skončilo. Ešte stále to spracovávaš, tam ešte nie sme. Čiže ako ideš spracovávať celé toto? Aké budú pre teba sviatky? Sviatky budú jednoznačne rodinné. Ja som svojej rodine a mojej dcérke a manželovi dlžná veľmi veľa času, ktorý som tu nebola jak fyzicky, tak aj trošku psychicky po svojom návrate z farmy. Takže ja si idem vyslovene užívať čas Vianoc, sviatky s rodinou. Som im dlžná veľmi veľa. No a potom klasika, ostávam pri zdravom životnom štýle a jeho propagovaní. To, kde som bola, tam sa aj vrátim. Ľudská, držíme ti peste. Ďakujem pekne. Nech sa ti darí. A blahoželáme naozaj. A gratulujeme. Ďakujem vám pekne. A fú, vítaj v realite. Farmárka. Ďakujeme pekne. Krásne.